Ahoj, volám sa Diana a toto video bolo vytvorené pomocou umelej inteligencie. Umelá inteligencia mení marketing tým, že analyzuje správanie spotrebiteľov, personalizuje ponuky a optimalizuje reklamné kampane. AI pomáha spracovávať obrovské množstvo dát, automatizovať zložité úlohy a znižovať náklady. S väčšou presnosťou AI segmentuje spotrebiteľov a poskytuje vysoko relevantný obsah prispôsobený každej skupine. Chatboty poháňané umelou inteligenciou zapájajú zákazníkov v reálnom čase, odpovedajú na otázky a ponúkajú riešenia, zlepšujú spokojnosť a znižujú pracovnú záťaž. Navyše, AI umožňuje optimalizáciu kampaní v reálnom čase, prispôsobuje rozpočty a stratégie pre maximálnu návratnosť investícií, ale ako pri každej inovácii kľúčové je zodpovedné používanie. Ochrana údajov zákazníkov, riešenie etických otázok a zabezpečenie transparentnosti sú nevyhnutné pre udržateľný rast. Kontaktujte Crowdy.ai a príjmite umelú inteligenciu, aby ste posunuli svoj marketing na vyššiu úroveň.